Stávne, no. Ciężko. Ale to myślę, żeby Szenwiżanie się nie dali zahajmić, żeby niewiastę kupili do Szenwiża, nie? Tak. Predawasz niewiastę czy partu? Partu, teraz partu No predawam. to poczekaj, bo partu predawasz niewiastę. Partu može kupiti z Nitri parobek i hej, pri Nitre co i do Szenwiża. Rektori, no. Tu do moja kalapka dajce. Sto, mamy 100 eura, 100 eura. Co damy młade jeszcze? Ej, jak skoro się boi za nim, się boi, jak się tam się tak. 120 mamy, hej, cały budynок tu. Kelo, poczytajmy. Poczytajmy. Pan Maciej starosta, chodź tu. Możesz poczytać, bo to nowa mega to przyszła, to nie wiem nas... Ale jak ekonom sowiaty. Noszę za to rozwołam, że... Toto ekonom, nie trekončio dokonca. Ej, človeče, dobre počíta ty. Jelo. Počúvaj, my možno aj Uniju zachránime. Uj, tam. Málo, musíte dať na 500. Ta Španielsko 100%. Však tu bilióny się mi zdajú, človeče. Aż kalap ciężka, no się aż musím podopierać tu, ej. Ty dobre vydávame. Dobre, nie? Dobre vydávame. Ale my wydawamy len veneček, halo, mladý. Tak, a mladú ešte. Ešte mladú ta veneček berpe mne zabije. Veneček. Pýtaj dalej, či ešte takto zvyší. Hej, kto zvyší? Veneček, to veneček. Zachrana Španielska. 200, máme 2. O nie, tu je vecek 200. Tu je 600. Tu je 600. 700, máme 700 za veneček. Za veneček. Po pierwszy raz 700 za veneček. Ale nie mam ich tu pieniędzy. Jeden má Chorvátsko. Tak jedno prawie ma druhé robím, nie? No co, jak się dohodneme? No lebo zatiaľ vlády berie. Zatiaľ vlády, no. Ale ta bere len na veneček, ja to tak widzę. Penieži našu. Penieži našu, to jasne. A 900 tyś nasza. Penieži našu, to sú moje. Tým a poradne daj kalát na hlavu. Poradne dám neuceknú. Nie, že si takto poradne. Tak znáš dobre, že potom tam na 154 že ešte zase. Tak. To som mladý kupuje veneček. Nič, žádný, nič. Nevest. Veneček ide do Nitry, a mladá ze půjde. Jeme po pohárinku, chlapi. Ste nevarili, že starosta skúpi. Takže po prvší raz, po druhý raz. Nikto nič? Halo, tam vzadu, pospolitá spoločnosť. Skúpe sú, pač. Nikto nič? Nikto nemá peniaz. Vyše 700. 700 eur dáš, máš. Bereš. Nechcem. Mladý, získala veneček. Zaťapkajte mu. A teraz mladý, čo zrobíme? Z mladým, halo. Predáme. To mladý bere tak isto. Tukaj, cituj. Na veneček sa nemália na mladú zdať si máš penieži. To na veneček, už tam mladá vece stojí ako veneček, nie? A nie? Celý život, nie? Aj možno kľúčov od takého motora dostane. Jo, motorce nie spáši, slúchaj, tak. Ale žena, hej. Nikto nemá záujem. Nikto nemá záujem, mladý. Nikto nemá záujem. Nie, ja s motorom som, nie, ja s motorom. Čo, jaký máš? No, CDS-a to... Mercedes, hej. Uj, aha. S-kovi, hej. Ešte rýchlo k nemu prišiel. Jo. A ja rýchlo som prišiel, to tak rýchlo je daj za nás. Ta nevesta nikto nekúpi, čo sa? Ako by je Vyše 700 eur. Máš 20 000 korún slovenských. Keď máš doľare, dávaj doľare. Nemám. Pýtaj menej. To ja mám už 700 za veneček, to ja ti dám menej. Dociaľ si jesla veneček. Za pravdu deci ja dám menej. Dociaľ si. Do Haňpolku je za mladá, to už uceka Edka. Ona už tak bohatstvo. Ona už ide, že na tej Nikto nemá teda. Ešte zložte, nie? Už prejel, alebo nie? Bere mladý. Keď nemá nikto, tak musí byť mladý, ja to neviem, či ja ju vežem, to ja neznám, ja.
Pa ja mám aj veci teraz to lápu tam. Tak ide pozbieraj. Tak pozbieraj, keď ho pozbieraš, to dojdeš tu. Také kšefty poznáme svoj, jo. Dajte, tancuj se, chlapci, muzika nehraje. Už je máme. Je rozhodný. Od čeho? Nie, nerúkaj sem, od čeho máme dostať. Čo? No? Honda, Honda. Hondy nič, Hondy nič. Nie, Honda nič, nie. Nie, tak, nie. Znači, nie. Ja, že nie. Nie. Rozhodnuté. Tak mladá utekla. Co teraz? Tu na príď. Mladá utekla, aj už tu. Rozhodnuté, zatancujte nám ešte jeden muzika. Mladý bere, mladú. 700 €, mladý kúpil mladú za 700 €, zaťahkaj. Ja dám 700 €. V hlavných úlohách Bokinový sedlák, jeden veľký potles preňho. Aspoň než bude nahrať redový tanec, tak sa ešte zatancujeme, chlapci, a dáme sa tam gemol. Ja na medzi čerešenka a pod medzu dva. A na medzi čerešenka a pod medzu dva. Prespalo se šlaneci, černa mne povedá. Takého by nám povedala, keď je na tebe. Takého by povedala, keď je na tebe. Však si ňou a
Kročko, koniu kročko,